Takže čaute, moje meno je Jet, alebo skôr Jeťas a som z tohto kanálu. A vlastne som tu aj s Lordom Skillzorom na tomto kanále. A toto bude informačka o tom, čo vlastne na tomto kanále budeme robiť a ako vás zabávať. Takže zabávať vás budeme, takže vlastne budeme točiť všetky Five Nights at Freddy's, až keď my ich nevyhráme. Budeme točiť fakty o postavičkách, aj o celých FNAFkách. A budeme robiť aj teórie o takých veciach, ako je napríklad Bride of 1807, alebo také blbosti proste. A vlastne toto by malo byť všetko a vlastne ešte vám ukážem toto intro a čaute.